Olympijské hry mládeže sa začali 6. októbra slávnostným ceremoniálom, na ktorý sa prišlo pozrieť približne 250 tisíc ľudí. Medzi desiatkami športových disciplín bolo prvýkrát v histórii aj športové lezenie. Liezlo 42 chlapcov a dievčat z celého sveta a iba jeden z nich bol Slovák. Ja som sa tam nominoval z majstrovstiev sveta mládeže v roku 2017, ktoré boli v Innsbrucku a postupovalo iba 13 najlepších športovcov z našej kategórie. Peťa súťažil v kombinácii, ktorá pozostávala z troch disciplín. Speed, boulder a lead. Všetky tri disciplíny sa liezli v jeden deň. Dva dni pred pretekmi bol čas aj na krátku prípravu. Boli tam úplne nové chyty, také, ktoré podľa mňa vyrobili iba čisto pre túto olympiádu, takže s tým som sa zoznamoval. Tieto boli tak zvláštne, že oni na niektorých miestach boli šmiklavé a na niektorých nie. Také fakt zvláštne, to ešte som nevedel. Počas rozliezavania v prvej disciplíne, ktorou bol speed, začal Peťo pociťovať bolesť v predlaktí. Dva ostré pokusy však aj tak zaliezol. Keďže ten speed sú dynamické kroky, tak som si asi natiaľ šlachu. Tak sme volali našu slovenskú fyzioterapeutku. Mi otejpovala ruku, vymasírovala a čakali sme, že to bude dobre. Po ošetrení Peťo aj napriek bolesti zabojoval celkom dobre. Zlepšil si osobné maximum a v speede skončil na 16. mieste. Od druhej časti a svojho obľúbenejšieho boulderingu očakával oveľa viac. Bouldre boli postavené na svetovej úrovni a poradila si s nimi len skutočná svetová špička. Na takéto extrémne ťažké bouldre je potrebné liesť v plnom nasadení a aj vďaka čiastočnému rešpektu z bolestivej ruky boli žiaľ nad Peťové sily. Išiel druhý bouldering, tak som čakal, že na boulderingu to už je lepšie, že tam to bude lepšie oveľa, ale skončil som tam 18, lebo vôbec sa nezadarilo. Takže z toho som bol veľmi sklamaný z boulderingu. Peťova najsilnejšia disciplína bola ovplyvnená zlým výsledkom v bouldroch, ale podarilo sa mu skoncentrovať sa a podať solidný výkon. Hoci stačilo len málo na to, aby sa dostal minimálne do prvej šestky, skončil na 13. mieste. Mohla za to menšia nepozornosť, zošmiknutie nohy zo stupu a následný pád v ceste. Keďže nás bol 21 a moje predstavy také boli, že do 15-ky, taký 12-ty som chcel skončiť, to by som bol veľmi spokojný, ale skončil som 19-ty, čo je veľmi sklamanie pre mňa. Bolestivé predlaktie sa napokon ukázalo len ako chvíľkové preťaženie. Po odpočinku a regenerácii bolo nakoniec v poriadku. V daný deň však výkonu a pohode v pretekoch určite neprispelo. Na lezeckých stenách Buenos Aires dominovali medzi chlapcami Japonci a medzi dievčatami Rakúšanky. Z 30 slovenských reprezentantov vo viacerých športoch boli medailovo úspešné len kajakárky a kanoistky. Plány do budúcna? Neviem, no ja by som si chcela teraz pauzu s pretekaním a venovať sa skalám. Mm-hmm. Takisto, čo som drajtuloval tieto roky, tak by som si aj s tým chcel dať pauzu a trénovať hlavne nejakú tú vytrvalosť na skaly. Takže na budúci rok nejaké tie skaly. No. Peťovi to možno na olympijských hrách mládeže nevyšlo presne tak, ako mal v pláne. Ale už len dostať sa tam bol obrovský úspech. Rodičom chcem povedať veľké ďakujem. Podporujú ma, držia ma. Ďalej s trénerom Marek Gradovský, ktorý tam bol so mnou. A Ičovi Kolárovi, ktorý chodíval so mnou po majstrovstvách Európy, sveta, ktorý tiež so mnou spravil do veľké výsledky, za tomu tiež ďakujem. Ďalej svojim sponzorom a chcel by som poďakovať ešte všetkým handlovčanom, ktorí ma podporovali a dávali mi hlasy na nadáci SOV. Okrem toho, že Peťo je šikovný lezec a na súťažiach pravidelne zviditeľňuje naše malé Slovensko, je to aj fajn chalan a je s ním neskutočná zábava. Zistili sme to už pred 2 rokmi, keď sme o ňom nakrúcali dokument. Je to pocit čudný, ale zároveň ma to hreje pri srdci, že som niečo dokázal pre náš štát. A iný nie je ani dnes. Máš taký pocit, že si urobil niečo pre náš štát? No, čo ja viem, tak možno niečo málo, akože som sa tam nominoval, ale nejaké tie výsledky som asi moc nemal. Ale tak, čo ja viem, to musia posúdiť oni. Ale tak som hrdý, že som tam bol v mene nášho štátu. To som chcela počuť.